Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Vždy sme obdivovali rakúsky poriadok a čistotu. A Nemci sa smiali, hovorili, že oni, keď prekročia nemecko-rakúske hranice, tak sú zhrození tým rakúšackým Schweineraj a Schlamperaj. O tom, aké majú Nemci úrady, auta, diaľnice a políciu, je škoda mlčať. S tým sa ale automaticky ráta. Čo ma kedysi šokovalo, boli mníchovské pivárne. Ja som absolvoval pivnú akadémiu v bratislavských krčmách. Chodili tam závozníci, študenti, smetiari, notorici. Vzduch bol pre pozemšťana nedýchateľný. Obsahoval výpary z rozliatého piva, poldecákov, zápach mokrého vechťa, spotené nohy a kyselinu z prázdnych prepitých žalúdkov. V Mníchove som sa ocitol v pivnom chráme. To bola obrovská pivareň, dlhé rady pevných stolov, štýlová výzdoba, príjemné osvetlenie, čašníci a servírky v krojoch. Najviac ma zaskočilo, že pri vchode do pivárne ste si kúpili žetony a tými ste platili, aby ste nemali problémy s drobnými a koľko nechať čašníkovi. Koľko ste vypili, toľko ste vypili a za zvyšné žetony vám vrátili poctivé nemecké marky. Pivo bolo dokonale načapované, s penou ako šľahačka. Bravčové kolena horúce, chrúmkavé, no pivárov sen. Potom som roky v Mníchove nebol a keď som sa vrátil s Jožom Rážom, tak som ho ťahal do pivárne, ako keby som ju sám manažoval. Neubehlo tak veľa rokov a pri vchode už neponúkali žiadne žetony, pivo roznášali nedočapované, pečené kolena boli vlažné, tvrdé a stýra zohrievané. Obsluhoval nás unavený Juhoslovan. Pýtal som sa ho, čo sa to stalo. Chcel vedieť, odkiaľ sme. A čo Slováčka povedal, tak to pochopíte. Už tu pracuje priveľa ľudí od vás. To bola krutá pravda. Ale tam, kam sa naši ešte nedostali, bolo všetko po starom, po dobrom. Moja vstupná brána do Mníchova bola ich hlavná stanica. Koncom 60. rokov to bola oáza západu. Na svete sa už všetky nádražia zmenili okrem bratislavského, lebo to je hanba sveta. A za 50 rokov sa mení iba k horšiemu. Ale chcem hovoriť o Mníchove. V obrovskej nádražnej hale boli obchody s tabakom a s fajkami. Pre nás neuveriteľné množstvo obrázkových časopisov, lákavé bufety, gemütlich kaviarne. A vo všetkých obchodoch poriadok, vkusné zariadenie a osvetlenie tými oslňujúcimi žiarovkami prosperujúceho západu. Samostatnú kapitolu tvorili v Mníchove stánky s kvetmi. Najčerstvejšie čerstvé, ako keby boli ešte farebnejšie, ako ich príroda stvorila. A rúže s najdlhšími stonkami na svete. Vtedy v Mníchove vystupovali z vlakov prví fúzatí Turci s veľkými rodinami. Mali drevené kufre pomaľované balkánskymi vzormi a okolo seba veľa okatých detí. Prichádzali do Nemecka ako do raja. V dávnom pražskom ideologickom spore Milan Kundera napísal: Václav Havel si nerobí ilúzie o socializme, ale robí si ilúzie o tom, čo on nazýva väčšinou civilizovaného sveta. Ako keby tam snáď bola ona ríša normálnosti, ku ktorej sa nám stačí len prikloniť. Ale vtedy to naozaj vyzeralo, že nám stačí sa k ním iba prikloniť. Rudolf Steiner sa narodil v roku 1861 a nemá žiadnu dobrú fotografiu. Na tých pár zachovaných v žiadnom prípade nevyzerá ako génius. Aj keď niekoľko desiatok tisíc ľudí si myslí, že to bol najmúdrejší človek, aký žil na Zemeguli. Rudolf Steiner žil a pracoval a tvoril začiatkom minulého storočia. Narodil sa v dnešnom Chorvátsku ako Rakušan. Bol to geniálny architekt, literárny historik, filozof, dramatik, choreograf, maliar, spisovateľ, poľnohospodár, pedagóg, muzikológ a básnik. Pre mňa je ten chlap oriešok, ktorý keď rozlusknem, nájdem ďalší oriešok.
Musím povedať, že si o Rudolfovi Steinerovi nemyslím, že celé to jeho učenie a videnie sveta je šarlatánstvo. To ani náhodou. Ale keď o ňom čítam alebo počúvam, tak mi to poskytuje priveľa materiálu na ironické poznámky. Nedávno som sedel s významným slovenským znalcom diela Rudolfa Steinera. Poprosil som ho, aby mi to celé stručne charakterizoval. A on povedal s úprimným citom a s plnou vážnosťou. Viete, všetci sme deti hviezd. No dobre, takže čím ďalej rieka tečie, tým je širšia a najviac pravdy je v tichu. Pozor, ja by som veľmi chcel, aby Steinerové učenie bolo niečo nové, lepšie, použiteľnejšie ako tá čutná newtonovsko-karteziánska zmes, ktorú nás učia ako v 19. storočí. Zo súčasnej vedy nerozumiem takmer ničomu. Na 90% používam veci, o ktorých neviem, čo je vnútri a ako fungujú. Práve preto som chcel zistiť, či Rudolf Steiner nemá pre mňa pomocnú ruku. Zistil som, že nie jednu, ale 6 ako šiva. Prosím o trošku trpezlivosti. Rudolf Steiner v živote nezaháľal. Navrhol organickú architektúru. Podľa neho objavujú maliari nový význam farebných odtieňov, sochári nové výrazové možnosti plastických tvarov, hudobníci liečivé účinky intervalov a rôznych rytmov. Rudolf Steiner vytvoril úplne nový typ pohybového umenia, eurytmiu, čo nie je ani tanec, ani pantomima. Bol architekt, filozof, básnik, poľnohospodár. Svoje myšlienky vložil do 350 zväzkov. Už chápete, prečo s ním mám trošku problém? A ešte k tomu tá jeho nešťastná fotografia. Vyzerá na nej ako neúspešný recitátor z obratnej siene malomestského krematória. Asi bol genius, ale ja som na to neprišiel. Priznám sa, že viem, prečo som Steinerove kvality nedokázal oceniť. Lebo som sa zoznámil iba s teóriou. Na rozdiel od Waldorfskej školy, ktorú som v Mníchove niekoľkokrát navštívil. Moji známi ma prvý raz zobrali na polročné hodnotenie žiakov. Netušil som, čo mám od takej návštevy očakávať. Škola ako škola. Zaujalo ma, keď mi vysvetlili, že názov pochádza od cigariet Waldorf Astoria. Tie som kedysi miloval. To boli najkrajšie cigarety, aké kedy vyrobili. Obal vyzeral, ako keby bol z vzácneho dreva. A bol na nej portrét pana Waldorfa, ktorý mal bielu parochňu a bol orámovaný zlatom. Prvá Waldorfská škola bola založená v roku 1919 v Nemecku. Vznikla na žiadosť továrnika Emila Molta, ktorý bol spolumajiteľ a riaditeľ továrne na výrobu cigariet Waldorf Astoria. On požiadal Rudolfa Steinera, aby mu vybudoval školu pre deti jeho robotníkov. Nechcel, aby chodili do bežnej školy. Žiadal vzdelanie, ktoré z nich spraví schopných, vnímavých, poctivých a životaschopných ľudí. Stalo sa a dnes je takých škôl po svete asi 1000. My sme vtedy prišli k budove, ktorá vôbec nevyzerala ako škola, ale ako príjemný statok. Okolo boli záhrady, polia, dielne, športoviska. Všetky lavičky, stoly a zábradlia boli z prírodných materiálov. Navštívili sme triedy, ktoré ničím nepripomínali naše staré školské kasárne, ktoré boli rovnaké na prízemí, na treťom poschodí aj v Michalovciach. Každý stolík a stolička boli iné, také príjemné domácké. Polročné hodnotenie sa odohrávalo pred prísnou porotou. Žiaci verejne predvádzali, čo za posledných pár týždňov vyrobili. Pyšný chlapec prišiel na nevydanom bicykli, na ktorom pri jazde viac ležal ako sedel. Pláche dievčatko prinieslo drevenú stojacú lampu, ktorú sama natrela a ušila jej veselé tienidlo. Deti prichádzali ako na javisko a dostávali za odmenu spontánny potlesk rodičov.
Bolo to radostné a uvoľnené. Celkom iné ako škola, akú som si ja pamätal. Potom sa išli moji známi porozprávať s pani riaditeľkou. Spýtal som sa, či idú vybavovať protekciu. Zasmiali sa, lebo Waldorfská škola nemá riaditeľa. V tej funkcii sa striedajú všetci učitelia. Každé rozhodnutie je kolektívne. Chcel som vedieť, či je tá škola drahá. Povedali, že ako pre koho. Rodičia platia podľa výšky svojich príjmov. Bohatí veľa a menej zarábajúci málo. Boli sme si pozrieť dobre vybavené dielne, záhradky. Deti tam mali svoju úrodu. Pár riadkov vyzeralo biedne. Spýtal som sa, či ten chlapček má zo záhradníctva trojku. Povedali, že Waldorfská škola nekladie dôraz na úspech jednotlivca, ale na harmoniu kolektívu. To mi trošku zaškripalo. Ale ináč všetko super. Absolventi waldorfských škôl patria v Nemecku k úspešným ľuďom v politike, v biznise a hlavne sú mimoriadne kreatívni. Ani som si neuvedomil, že sme v tej škole strávili pol dňa a vôbec sa mi nechcelo odísť. V duchu hovorím Rudolfovi Steinerovi to, čo raz povedal jeden generálmajor Ivanovi Krajičkovi v Budejoviciach na Zlatom palcate. Soudruhu Krajičku, promiň, ten blbec sem asi ja. Jak je mne dobre, v štúdiu mám dve krásne dámy a jedného mladého muža. To je pre mňa vzácna chvíľa, že budem ja spovedať učiteľov a nie oni mňa. Tu sme v palenici, tu sa smie našepkávať, opisovať, môžete mať pod lavicou ťahák. Takže teraz vás ale poprosím, aby ste sa podľa abecedy postavili a jeden po druhom pekne nahlas a zretelne povedali svoje meno. Bartovičová Ivana. Činčurová Ksenia. Klučka Michal. Výborne, tak sa teším. Zostali ste sedieť, že disciplína je slabá tu. Ale čo sme mali ako doma úlohu? Že si niečo pripravíte o tej waldorfskej škole však? Vo waldorfskej škole domáce úlohy. Ja keď počujem tieto zaklinadla, tak mám žalúdku, ľadovú hrudu, lebo ja som školu neznašal. Strašila nás. Polovičku školskej dochádzky som sa bál a druhú polovičku som bol duchom neprítomný. Akí ste boli vy žiaci? Aká ste boli žiačka? No ja som patrila k tým poctivým žiakom, ktorí sa... Ale nemuseli sa tak veľa učiť, ale nejak im to išlo samo, ale mali aj taký svedomitý prístup k tomu učeniu. Ja som bol veľmi dobrý žiak do 6. ročníka. Potom sa to so mnou zlomilo, až kým mi učiteľka matematiky neprehovorila do duše. A niečo mi tam zaškrípal, povedal som si, že tak toto ďalej nejde, tak to som zlepšil. No ale potom na vysokej to bolo naozaj zle. Čo vám na tej klasickej škole prekážalo? Lebo mne skoro všetko. Aj mne veľa vecí a vlastne aj preto som hľadala nejaký iný spôsob. Na klasickej škole mi vadilo, že je taká stiesnená celá, že všetci robíme všetko rovnako, že je tam málo slobody, málo priestoru na sebarealizáciu, príliš je to normované. Keď som bola učiteľkou na štátnej škole a už som študovala waldorfskú pedagogiku, tak som chcela ukázať mojim kolegom, o čom tá waldorfská pedagogika je. No a po tom, čo naozaj celú hodinu sa deti snažili, ale snažili v tom, že bolo to pre ne veľmi veselé, veľmi príjemné, tak kolegyne mi na záver tej hodiny povedali, že strašne veľa papierov sme minuli. Mne prekážalo to, že tá škola fungovala na princípe strachu. Že som tam nechodil s radosťou, ale z donútenia a že to, čo ma učili, ma netešilo, ale som sa to musel nejakým spôsobom namemorovať
A nejak podvedomo som cítil, že mi to je aj na nič. Áno, lebo najhoršie na tom je, že aj sa niečo naučíte, ale s odstupom času z vás tie vedomosti vypadnú a vy zistíte, že ste nepochopili súvislosti alebo ste neuzreli súvislosti. Dohodnime sa, že nebudeme používať výrazy lepšie, horšie. Ale povedzte mi, v čom je Waldorfská škola iná? Rozhodne nemáme známky. To je perfektný zážitok. Áno, a aby to nevyznelo tak, že len do vetra, tak hodnotíme slovne. Čiže nepozeráme sa na dieťa len z toho intelektuálneho hľadiska, ale zo všetkých oblastí, ako sa dieťa vyvíja. My strašne veľa diskutujeme s deťmi. No a samozrejme, občas máme aj tú formu testov nejakých záverečných. Testov? Ja som sa potešil, že trestov. Tresty aké máte? Tresty to je u nás... Smie sa fackať? Nie, my máme... Nie? Naše tresty sú umelecké. To znamená, že my porozprávame príbeh, ktorý sa smeruje k tomu, aby to dieťa pochopilo a hoci aj podvedome, kde urobilo chybu. Zo všetkých predmetov mám najlepšie vedomosti zo zemepisu, ktorý nás učil pán profesor Tataj, ktorý do nás hádzal kriedu, kľúče a občas nám takú vypalil, že tie predmety a tie vedomosti si pamätám najlepšie. Ste proti trestom v škole? Ja som určite proti trestom v škole, ale viem si živo predstaviť, kvôli čomu si to tak dobre pamätáte. Áno. Podľa mňa vás mal strašne rád. Nie, tú celú triedu nás, ale to aj telocvikaria, takže že za mojich čias sa v škole normálne fackalo a trstenica bola. Veru, to bolo takú. Lebo sa hovorí, že pekným slovom sa dá naučiť veľa vecí, ale s trstenicou v ruke trikrát toľko. No u nás to funguje vlastne podobne, že ten citový zážitok je to, cez čo vlastne sprostredkovávame. Nie vydieranie, ale no ten nie, zážitok. No nie, to povedala dcéra Sigmunda Freuda, že človek sa rodí ako zlý a jedine, ako je možné ho vychovávať, je fyzická prevaha a vyhrážka odopretia lásky. Toto robíte? Takmer, akože určite súhlasím s cenou Sigmunda Freuda potiaľ, keď hovorí, že citový zážitok je ten najlepší preto, aby si človek niečo zapamätal, alebo nejaké ohrozenie života. Zaujímajú ma predmety. Povedzte mi konkrétne, aké predmety učíte na, úplne na začiatku a potom už keď sú piataci, šiestaci, siedmaci. Od prvého ročníka máme úplne bežné predmety ako na štátnych školách, ale čo je rozdielne, že telesná má taký svoj protipol v eurytmii a to je tiež umelecký predmet, kde sa spája pohyb s hláskami a s hudbou. Dobre, že nemáte známky, z toho by som mal štvorku. Možno by ste sa čudovali. Keď hovorím s niekým z prostredia Waldorfskej školy, tak vždy mi po chvíli povie, že nie sme sekta. Niekto vás obvinuje zo sektárstva? Áno, aj tým sme si prešli. A náhodou nie ste sekta? No, ono je ťažko byť sektou v štátnom systéme, keďže naša škola je súčasťou štátneho systému, ako zaradení sme v sieti škôl. A keď prichádzajú rodičia z rôznych oblastí, z rôznych profesí, to sa ani nedá, aj keby sme chceli. V Mníchove som bol na Waldorfskej škole niekoľkokrát. Dobre poznám tých učiteľov. Videl som ich prezentácie, videl som ich výsledky. Všetko sa mi tam páči, iba mi to celé prípadá trošku čudné. Skúste mi vysvetliť, že prečo. Čo vám prípadá čudné? Tá škola. A prečo vám prípadá čudné? Alebo čo na nej, čo v nej? Tým, čím sa odlišuje a že používa prostriedky, ktorým ja celkom neverím. Ja mám iné skúsenosti v živote. Ale úplne sa viem vcítiť do toho. Je to úplne tak, človek príde do budovy, ktorá vyzerá veľmi zvláštne, pekne. Ide na veľmi pekne, ale predsa len miestom iné architektonické tvary, ako všade naokolo. Uh-huh. Na vyučovaní, na ktorom sa neznámkuje, deti sú aktívne sami od seba väčšinou. Potom vyučovanie prebieha úplne inak, ako som zvyknutý, keď som chodil ja do školy. Prvé 2 hodiny z dňa, teda takmer 2 hodiny z dňa, deti strávia nejakým hlavným vyučovaním, ktoré trvá celý mesiac. Všetko je tam trochu inak. Som ochotný položiť život, aby ste mohli takto učiť, ale svoje dieťa by som tam nedal. Ako by ste ma presvedčili? No, poviem vám taký príklad. Ja som prišla na Waldorfskú školu z univerzitného sveta. Som učila na univerzite. A tam som dostala v prvom ročníku, učila som literatúru, dostala som žiakov, ktorí prešli maturitami a začali sme sa rozprávať o literárnom svete, o literárnom diele. A ja som zistila, že oni majú len naučené poučky,
a že vlastne nevedia diskutovať, nevedia reagovať, nevedia, čo za tými poučkami je. A prišla som na Waldorfskú školu ako rodič, vôbec netušia, že tam budem niekedy aj učiť. A išla som na hodinu a zrazu nastala taká situácia, že bolo treba zastupovať slovenčinu. Tak som sa tam postavila a začala som dávať tie svoje problémové otázky, také, aké som dávala na univerzite. A prekvapilo ma, že každé dieťa malo odpoveď. A tie odpovede boli tak zaujímavé, že mňa to obohatilo. A to bolo pre mňa taký argument, že ja som vtedy sa rozhodla, že budem učiť na základnej škole, hoci som také ambície nemala. Túžil som vždy splodiť syna, aby to bol správny chlap, aby som sa mohol píšiť a na celý svet zavolať. Ach, ten je môj, ten sa mi podobá. Syn sa mi podaril hravo, tuším ešte pred svadbou. 1,40 m a to všetko mojou zásluhou. Ach, ten je môj, ten sa mi podobá. Spočiatku to bolo milé, akurát som málo spal. Môj syn si podriemal cez deň a celé noci vystrájal. Ach, ten je môj, ten sa mi podobá. Prvý raz trhol už jasný, takže dostal na olí. A potom si zas čosi zmyslel a nechcel chodiť do školy. Ach, ten je môj, ten sa mi podobá. Rozprávam sa s pedagógmi Waldorfskej školy v Bratislave a využijem príležitosť, aby som sa spýtal, ako je to tam s autoritou. Lebo môj syn chodil na súkromné gymnázium a tam im od 6. triedy ponúkli, aby tykali svojej triednej učiteľke. U nás je to také špecifické, keď deti prichádzajú do prvého ročníka, tak tykajú pani učiteľke, pánu učiteľovi, máme tam aj kolegov, viacerých mužov, čo nie je teda celkom tradičné v bežnom školstve. V treťom ročníku je takou nosnou témou celého ročníka starý zákon. A tam prichádza k tomu, že deti začínajú učiteľovi vykať. A v deviatom ročníku, keďže to už my berieme, že to by mal byť... Že príde chvíľa, keď si povykáte. Áno, keď si povykáme. A v deviatom ročníku to príde naozaj do dôsledkov, keď učiteľ alebo učitelia vykajú študentom, už tým deviatakom. A samozrejme máme na to svoje dôvody. Lebo najprv to dieťa prichádza z toho materského prostredia alebo z takého ešte je detské a jej prirodzený mu je svet tykania. Áno, že pani učiteľka nie je pani učiteľka, nejde o odstup, ale ide o to, že je to ako matka. Hej? Ale v treťom ročníku, prečo je ten starý zákon? Lebo tam sú zákony zrazu, pravidlá nejaké fungujú v spoločnosti. Oko za oko, zub za zub. No, toto my nepoužívame, to ale vlastne ide o pravidlá a jedným z tých pravidiel je to, že dospelým sa vyka. No a potom nakoniec takmer dospelý človek stojí pred nami ako osobnosť a zrazu my cítime, že tú úctu mu prejavíme tým, že my mu začneme vykať. To som miloval. Pani profesorka Božutová nám hovorila krstným menom, lebo nás poznala úplne od detstva, ale vykala nám. To bolo vzácne. Mm-hmm. To sme sa už cítili, že sme zvýšili svoju hodnotu. Aké sú najčastejšie otázky rodičov? Či budú naše deti šťastné na našej škole? Napríklad. A budú? Prezraďte mi, ako to robíte. Tým, že pre nás je dieťa prioritou a nie učivo, a my to učivo prispôsobujeme dieťaťu, tak to je prvý taký vážny argument, že to dieťa bude šťastné, lebo dostane to, po čom túži. V živote nikdy nič nie je isté, ale v čo dúfate, akí budú vaši absolventi? Budú rozhľadení, budú hľadať zmysel vecí a nepôjdu po povrchu, a bude im záležať na kvalite vzdelania. Na čom to stojí celé, je, že neustále zdokonaľovanie seba samého. Že proces vzdelávania sa nekončí, keď odídem zo školy. Teraz ja som rodič a pýtam sa vás, bude to moje dieťa úspešné v normálnom živote? Bude, lebo bude silnou osobnosťou. Od nás odíde ako silná osobnosť, alebo ako pevná osobnosť, ktorá si je vedomá, kde je zmysel veci, čo sa oplatí a čo sa neoplatí, čo stojí za to a čo nestojí za to. A bude bohatý? No, bohatý minimálne tým všetkým, čo zažíva, ako si dokáže obohatiť sám ten svoj život. To sa volá vyhýbavá odpoveď. Môže byť aj bohatý, to sa nevylučuje. Určite, ak je to pre toho mladého človeka dôležité. Mám na mysli to, či im hovoríte, že hlavná je poézia a peniaze sú niečo nepodstatné, alebo ich učíte normálnemu životu, že vstúpia do toho života,
Ja hovorím vám, nemám rád peniaze, ale rád ich mám. A my ich viac učíme tým, čo robíme, ako tým, že by sme im niečo hovorili. Samozrejme, je veľa vecí, ktoré musíme porozprávať, to sú rôzne príbehy, veľa vecí musíme vysvetliť, ale že by sme ich viedli k nejakým záverom tým, že im niečo povieme, to väčšinou nie. Väčšinou na tie veci prichádzajú sami. Budú elitársky? To sa im určite nepodarí. Znamená to, že prichádzajú do školy a s najrôznejšími deťmi, s najrôznejšími spolužiakmi, tak sa im nepodarí stať sa elitárskymi. Mám tu jeden list z internetu. Vraj to písala vaša bývalá žiačka. Že čo sa týka vedomosti a vyučovania, nedám na tú školu dopustiť. Hodiny boli akčné, zaujímavé. Učivo pôsobilo tak, že sa lepilo na mňa samé. Hodiny ma bavili. Učenie som nevnímala ako otravu, ale ako radosť a zábavu. A ten postoj mi zostal dodnes. Veľa vecí si pamätám a rada sa tam vraciam. Ten list písala nejaká autentická žiačka alebo nejaký manažer školy. No, samozrejme, že naša žiačka, pretože my dbáme o to, aby sme vedeli... Povedala manažerka školy, áno. Pretože my si pozývame žiakov po tom, čo odídu z našej školy po pol roku, ako sa cítia na stredných školách, rozprávame sa s nimi a oni sa vyjadrujú a hovoria, ako na tom sú a ako sa im darí na tej strednej škole. Mňa ste presvedčili, ale najmä potešili. Ďakujem, že ste prišli do Pálenice. Krátka konfrontácia dvoch geniálnych pedagogov Steiner versus Komenský opäť skončila nerozhodne. Ďakujem vám ešte raz za váš čas. Aj my ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Výborná, kľúč od krásnych prázdnin. Výborná, tá známka detských snov. Príliš vzácny výskyt v riadkoch žiackej knižky. Výborná. Ak tak z telocviku máva zvláštnu príchuť, výborná. Priatelia, tí vždy pri sebe stáli. Priatelia, tí mali svoj tajný kód. Fúzi dejateľom zápas s vlastným telom, priatelia. Vážnosť prvej zbierky, krásny úsmev Vierky z 5. A. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malín. Teraz sme už združení v rodičovskom združení rodičov a priateľov našich škôl. Občas niekto o cudzom veľkom meste povie s ľahkým nádychom pýchy. Tam som sa cítil ako doma. Možno je to kvôli tomu, že tam má príbuzných, alebo sa mu zapáčil miestne trhy, divadlá, galérie. To všetko dáva pocit pohody aj chudobnému v bohatom meste. Moje kritérium je, či som si tam v cudzom meste mohol radostne, bezstarostne a hlavne bezpečne vypiť. Môžete si dať do nosa v Londýne, ak na to máte. Ale Angličania sú pri pití, na rozdiel od svojho literárneho imidžu, nepríjemný, agresívny, rozdrapovačný a najmä tí mladí, ktorí ten svoj spôsob zábavy úspešne predvádzajú aj u nás na Slovensku. Všelikde bolo príjemné si vypiť, ale v Európe väčšinou odporne draho, v Egypte sucho a v Ázii vlhko. Ale sú dve mestá, v ktorých sa dá piť tak po našom. Praha, aha, na to nesmieme zabudnúť. No a Mníchov. V Mníchove je tá chulostivá činnosť dokonca braná ako istá povinnosť, ako príjmacia skúška, ako iniciačný obrad. Buď piješ s nami, alebo nepiješ proti nám. Moje úvodné ráno v Mníchove som poeticky dokračal po prvom snehu do božskej pekárne, ale večer už som popíjal s novými kamarátmi v krčme, ktorá sa volala Nachte Eule a bola v študentskej štvrti Schwabing. Jedna z desiatok podobných pivárňovinárni. Po schodoch dole do pivnice a tam dole niečo presne v tom duchu, ako u nás na rohu alebo u Slováka v Mlynskej doline. Bol som tam zrazu medzi svojimi, ako námorník na lodi, ako smedná ryba v pivnom mori. V Nachte Eule som sa cítil ešte lepšie ako doma, lebo to bola krčma mojich snov. Výborné pivo za dobrú cenu a k nemu rozkoše od výmyslu sveta.
Chleby so šmalcom, slanosti, mastnosti, pikantnosti. Pri výčapnom pulte prehliadka nakladaných hrybikov, papričiek, olív, pivných syrov asi 10 druhov. Boli tam plné košíky mne neznámych celozrnných chlebov, chrumkavé pečiva, slané oriešky, keksiky. Ale v krčme sú vždy najdôležitejší ľudia. Okrem sympatických mladých Nemcov tam v pohode popiali Maďari, Fíni, Korejci, rôzne odtiene Afričanov a na moje prekvapenie aj preonačených moslimov. Mňa zobral na pivo horolezec Peter Bednár, s ktorým som sa zoznámil na chodbe miestneho internátu. Pivo nám nosil bratislavčan Laco, ktorý zdrhol na západ, aby mohol študovať medicínu, lebo doma ho kvôli rodičom nechceli prijať. Laco mal v Mníchove veľmi bohatého starého strýka. Už si predstavoval, ako bude u neho bývať, ako mu ten strýko zaplatí štúdium, ale ten mu povedal, dám ti peniaze na začiatok a prvé 3 mesiace môžeš bývať u mňa. Potom už sa o seba musíš starať sám. Teraz bol Laco v 4. ročníku medicíny. Večer a celé noci pracoval ako čašník a cez deň študoval. Spýtal som sa ho, aké to je. A on povedal, naprd aj super. S horolezcom Petrom sme si sadli k dlhému stolu a po pár minútach som zabudol, že som vo vtedy vzdialenom, nebezpečnom západo-nemeckom Mníchove. Na druhý deň mi od toľkých piva cigariet hučalo v kokose, ako doma. Horolezec Peter bol na ranejkách svieži a v dobrej nálade. Pochvaľoval si, že v noci mrzlo, lebo on spával na balkóne iba v ľahkom spácaku. Trénoval bivakovanie v horách. Senzačný chalan, škoda, že už nie je medzi nami. Bol taký dobrý, že sa dostal do nemeckého národného horolezeckého tímu a dosiahol vrchol Mount Everestu. Peter zahynul od vyčerpania jeden štedrý večer, keď sa vracal z Mont Blancu a našli ho 200 metrov od chaty, v ktorej na ňo márne čakali. Keď o Petrovi hovorím, tak ho mám pred očami. Dostal som od neho darček. Malý sivý kúsok skaly z vrcholu najvyššej hory sveta. Tak Peter aj vyzeral. Na prvý pohľad obyčajný, ale veľmi vzácny. Vidíte, chcel som porozprávať niečo veselé a zablúdil som k smutnému. Ale v živote sú to častí susedia. Spívam ptákům a zvlášť holubům. Stával v údolí mém starý dům, ptáků houf zalétal ke krovům. Měl jsem rád holubých křídel šum, vlídná dívka jim házela hrák, mávání perutí míří prach. Ptáci krouží a neznají strach. Měl jsem rád starý dům, jeho práh. Je ten z rozdielov medzi popíjaním v Prahe a v Mníchove nie je v pive, ale v pol litri. V Mníchove je pol liter litrový, takzvaný duplák. Česi si dávajú záležať na dokonalej kvalite nápoja, na spôsobe čapovania, na snehobielej pene, ktorá musí byť ako šľahaná smotana. Bavoráci si dajú kožené nohavice, bavoráčky kvetované kroje s obrovskými výstrihmi, chlapi sa idú pri pive chlapiť a ženy vyprsiť. Bavoráci majú dvojnásobné poháre a 10-krát väčšie pivárne ako ktokoľvek iný. Návšteva mnichovskej pivárne Hofbräuhaus je povinná ako v Prahe u Zlatého tigra. Ten podnik zvonku vyzerá ako pivný hrad. Slávny Hofbräuhaus bol založený v roku 1589. Založil ho vojvoda William Bavorský. A aby to nemal z domu ďaleko, daroval pivovaru zadnú časť kráľovskej rezidencie. My sme boli kedysi v Bratislave nadšení, keď otvorili pivareň u Mamuta, ale to je proti nemeckým pivným domom ako plíšový mamutík. Do Hofbräuhausu som sa vybral, až keď sme boli v Mníchove s Jožom Rážom. Tomu zo všetkých kamarátov pri piti verím najviac. Veď sme spolu aj najviac alkoholu potrestali. Lenže my sme vždy spolu pili dobrú whisky. V
Veď to sme sa aj naštartovali aj v Mníchove, ale v tej pivárne je povinné obetovať bôžikom chmelu. Kozatá čašnička v kroji nám položila na stôl litrové pivo, o chvíľu druhé a potom tretie. Cestou na toalety som objavil svojich mníchovských známych a na chvíľu som si k ním prisadol. Keď som sa vrátil k nášmu stolu, Jožo tam už nesedel, ale mal rozpité pivo a horela mu cigara. Ten večer už sme sa nenašli. Vtedy ešte neboli mobily. Pri rekonštrukcii udalosti sme zistili, že sme sa obchádzali pár metrov od seba, ale negatívne energie nás k sebe nepustili. Dokonca sme sa v pár minútových intervaloch ocitali pri našom pôvodnom stole. Stále som nechápal, ako je možné, že z Jožovho pohára ubúda a nakoniec sa objavili aj dve nové litrové piva, ktoré Jožo objednal. Nečudo, že sa tam odohrávajú magické veci. V tanečnej sále na prvom poschodí sa v roku 1920 konal prvý zjazd Hitlerovej národnej socialistickej strany. Zlo vtedy znieslo vajíčko, z ktorého sa vyliahli strašné veci. Ten mníchovský večer sme sa už v Hofbräuhause s Jožom nevideli. Stretli sme sa až na hoteli. Ale neriešili sme to. Všetko bolo jasné. Veľa dobrého, silného piva a zlí duchovia, to je smrteľná kombinácia. Hofbräuhaus som spomenul, lebo aj to je Mníchov. Neodsudzujem ho, nechválim. Ochutnal som a nesadlo mi to tam. Silnejší zážitok ako Hofbräuhaus je iba Hofbräuhaus počas Oktoberfestu. Tie mníchovské pivné slávnosti sú vlastne ako karneval v Rio de Janeiro. Podľa mňa je to v ľuďoch. Nie len od stredoveku, ale od starých Grékov. Bacchus ten káže oslavy, akým nikto neodolá. Môj mníchovský kamarát Vlado ma zlákal na Oktoberfest s jeho kolegami z práce. Vlado je počítačový expert a celá firma pekne naklusala bez výnimky šéfovia aj firemní mravčekovia. Účasť na Oktoberfeste je povinnejšia ako kedysi u nás v prvomajovom sprievode. Oktoberfest je drsný, masový, hlučný, vulgárny. A začal sa už veľmi dávno, 17. oktobra roku 1810. Konala sa veľkolepá svadba korunného princa Ludvíka Bavorského s Tereziou Sachsen-Hildburghausen. Tá udalosť sa odohrala na priestranstve, ktoré je dnes známe ako Terezina lúka. Ich svadba vstúpila do dejín mohutnými oslavami, ktoré sa stali základom pre akciu známu ako Oktoberfest. To je divadlo národa. Hovorí sa, že človek opitý vytára to, čo už má dávno dobre premyslené. Mníchovské pivné orgie, to je výkladná skriňa Bavorska. A v tom nekonečnom teatrálnom kuse účinkuje všetko. Germánska potreba ocitnúť sa v organizovanej mase. Sú tam šialené sny bavorských kráľov. Už sa teším, až vám o nich na budúce porozprávam. Oktoberfest ventiluje až nechutný úspech a bohatstvo povojnového Mníchova. Veľkú silu má potreba Bavorákov stále sa priznávať ku koreňom, nutkanie obliekať si kroje, píšiť sa veľkými zadkami v kožených nohaviciach a obrovskými prsiami vo výstrihoch dirndlov. Keď sa niekde necítim dobre, tak sa zmením na skrytú kameru a natáčam tam tie pikošky. Na Oktoberfeste je postavených 10 obrovských stanov. V nich a okolo nich som sledoval veľkých rozložitých bavorákov a ich košaté ženy, ako neuveriteľne oduševnene pijú, spievajú a tancujú. Oni sa hlásia k duchu tej oslavy s takým oduševnením, až sa im premieta do výrazov ich tvári. Bavoráci na Oktoberfeste žiaria ako 1000-wattové žiarovky v slnečnom dni. Hoďte do jedného kotla starých Germánov, Juhočechov, Hitlera, Kypre sedliačky a pupkatých chlapov s brunátnymi ksichtami, starodávnu dychovku, pivo, klobasy a opitý rehot, nechajte to dobre zovrieť a dajte si dúšok. Ochutnáte silnú, trpkastú a hustú pravdu o Mníchove a o Oktoberfeste. A je to ako so všetkým. Oktoberfest slabého oslabí, ale silného posilní. Poznám v Mníchove vynikajúcu právničku. Budem ju volať Marta. Je to Slovenka, k
ktorá pred mnohými rokmi odišla do Nemecka s rodičmi. Vyštudovala právo a v Mníchove pracuje na chúlostivých kauzách. Keď som bol teraz v Mníchove, Judr Marta práve riešila vraždu. Jeden Turek zaškrtil mladú Slovenku, dajme tomu Janku. Zavraždil ju, zakopal a vyrobil si dokonalé alibi. Všetci vedeli, že to mohol spáchať iba on, ale nastala dôkazová núdza. Hnusná vec. Najprv nemali telo, po roku niekto náhodou objavil Jankin hrob. Najslavnejší český detektív, vládny rada Vaňasek, hovorieval, jakmile nájdeme nejakou zamordovanou ženskou, tak idem po manželovi. Bude to ze žárlivosti, anebo kvôli peniazom. Pekná mladá Slovenka prišla za prácou do Mníchova. Taký čas bola sama, potom sa zoznámila so sympatickým Alim, otehotnela s ním a zobrali sa. Ani sa mi nechce to opakovať, lebo podobných príbehov som si v Anglicku, v Nemecku aj v Egypte vypočul desiatky. Najprv omamné rečičky, darčeky, lichvotky, netradičné rozkoše. Tí čiernovlasí chlapi to s našimi dievčatami vedia. Ale potom tehotné nešťastníci zdrhnú, alebo nasleduje čudná svadba a po tej sa čierny aniel zmení na nepoznanie. Ako je možné, že tie naše milé, pekné dievčatá opakujú tú istú chybu do nekonečna? Poviete si, možno sú hlúpe alebo naivné? Ja si myslím, že na vine je láska. Naše mladé dievčatá odídu do cudziny. Sú tam vyplašené, nemajetné, ponižované. Jediné, čo majú, sú obrovské úspory lásky a oni k nej hľadajú muža. Pre Nemca alebo Rakúšana je manželstvo so Slovenkou, Polkou alebo s Ruskou spoločenská katastrofa. A vtedy vstúpia do hry Balkánci. Nedávno ma v Prahe na nádraží oslovila mladá Slovenka. Chcela, aby som jej podpísal moju knižku. A pri káve mi povedala, že už žila 3 roky v Londýne a mala tam veľkú lásku. Turek? Spýtal som sa. Ako viete? Nuž, viem. To dievča zaškrtené v Mníchove bolo zo slovenskej dediny. Vybrala sa na západ s veľkými očami a malou dušičkou. Turek ju po svadbe tehotnú zamkol v byte a vrátil sa ku kamarátom a k frajerkám. Narodilo sa im dieťa, dievčatko. Turek Janke nedával peniaze, s chuťou ju mlátil tak, až sa susedia sťažovali. Nakoniec sa Janka dozvedela, že Ali má v Turecku manželku a 2 deti. Bola taká zúfalá, že v sebe našla nečakanú silu a odišla od neho. Našla si privát a onedlho aj nového priateľa. Chcela sa rozviesť a verila, že začne v Mníchove znova a lepšie. Turek ujdenú manželku sledoval, robil jej výstupy na ulici, vyhrážal sa jej, potom na ňu čakával pred domom a sľúbil, že sa zmení. A nakoniec sa dohodli, že jej ten rozvod podpíše, ale musí prísť k nemu do bytu, kde kedysi spolu žili. A Janka chcela uveriť, že sa to tam vyrieši. Lenže on ju namiesto podpisu zaškrtil a zakopal v lese. Ubehlo pár mesiacov a ak sa kto si Aliho spýtal na ženu, povedal, že je doma na Slovensku. Keď sa Janka nikomu neozývala, išli to jej kamarátky oznámiť na políciu. Policajti poznali teóriu šéf inšpektora Vaňaska. Turka zatkli, vypočuli, ale bol ako mydlo vo vani. Vždy sa im vyšmykol. Susedia vraj vtedy počuli z ich bytu hádku, buchot a kričanie o pomoc, ale boli na to zvyknutí. Nakoniec dostala prípad do rúk naša pani Marta. Keď som bol v Mníchove, práve rozmotávala klbko nepriamých dôkazov a podozrení. Ale mne bolo jasné, že prefíkaný brutálny Turek má po chlebe. Lásko prokletá, za pár slov a viet, vezmu kletbu zpět. Pamatuj, že ta kletba byla jen marná obrana, píseň ohraná, vykotlaný kmen. Roztočí se zas naše ruleta, počkej do léta, to je její čas. Lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá. Judr Marta je môj ročník. Vo filme by ju hrala herečka Helen Mirren. Milujem také silné, mudré a krásne ženy.
U nich dvojnásobne platí, že po 50-ke má každý takú tvár, akú si zaslúži. A žena sa vtedy musí rozhodnúť medzi tvárou a zadkom. Tie múdre vedia, že pár vrások a šedín nič nepokazí. U tých dobrých ročníkov vstupujú do hry oči, skvelý účes, drahá voňavka, nenápadná, ale občas aj nápadná značková elegancia. A najmä osobnosť. Také krásne ženy okolo 60-ky majú veľkú škálu tvrdosti. Nemali by byť priveľmi láskavé, ale ani oceľové. Takmer vždy sú schopné a zaslúžene úspešné. Akúkoľvek funkciu a úlohu zvládnu lepšie ako muži. Poznajú svoju cenu, sú dôstojne zabezpečené a sú nebezpečné. Hnusní chlapi, traste sa. Dostanete to, čo si zaslúžite. Naša kamarátka Marta patrí medzi dobrými k tým najlepším. Turek bol ťažký súper, nebezpečný, skúsený, prefikaný predátor. Nemecká polícia funguje ako dobre namazaný stroj. Ich policajti sú v každej oblasti profici, schopní, bystri, nemilosrdní. Musia byť. Tam kazia vzduch iní frajeri ako u nás. Ale s tým Turkom si nemeckí vyšetrovatelia nevedeli rady. Hrozilo, že mu tá vražda prejde a on uloví ďalšiu smutnú Kysučanku alebo Spíšiačku. A čo bolo najhoršie? V prípade, že by ho oslobodili, dostal by do opatery tú dcérku. Lenže, keď ide o to, dať takému sviniarovi vercajk do zveráka, tak kam sa hrabe nemecká policia na špičkovú ženu? Naša Marta spochybnila všetky Turkové rozprávky, prevetrala jeho alibi a vošla mu tak žensky pod kožu. Doteraz ho vyšetrovali chlapi a možno niekde vzadu v mozgu mali pre jeho motiváciu aj pochopenie. Júdr Marta Turka rozobrala na kúsky a znova ho zložila takého, aký naozaj bol, vraždiaci sviniar. Ten chlap bol schopný manipulátor, skvelý klamár a chladnokrvný hráč. Ešte aj z väzenia riadil svoje obchody a zastrašoval svedkov. Pre istotu si z väzenia zaplatil nové alibi, ale niekomu sa s tým pochválil. Keby bol tušil, aká je naša Marta oceľová Mary, tak by sa pokúsil ju dať zavraždiť. Ale ona nazbierala toľko presvedčivých dôkazov, že ho dostala. V Bratislave sa mi mohla pri kávičke pochváliť. Má na stene medzi inými trofejami aj Turkovú hlavu aj s parohami. Úžasná žena. Som rád, že ju mám za kamarátku a nie naopak.